Dnes viete dobre, že tá látka sa riedi, pripraví sa niekoľko dávok a nie vždy všetci prídu. Objednáte si 300 ľudí, príde 250. Teraz čo s tými 50 kusmi sa urobí? Z môjho pohľadu takého zdravého sedliackého rozumu je fajn, keď tých 50 látok minieme, hoci aj z ľudí z ulice. Kľudne nech tam dojde aj 50 cibulkových. Mne to je jedno, nech sa dajú do omylu a nech sa zaočkujú. Preto, lebo potrebujeme, by som povedal, premoriť obyvateľstvo touto očkovacou látkou, aby sme sa zbavili tohto covidu. Čiže čím viacej ľudí bude zaočkovaných, tým o to väčší záujem by mal mať tento štát, aj my ako poslanci, aby proste čo najviac ľudí bolo zaočkovaných tohto látkou, aby sa nič nevyhadzovalo. Bol som ubezpečený, že bude existovať, chcel som to zavetovať, tento zákon, tých 10 tisíc eurová pokuta, alebo do 10 000. Ale bolo mi povedané, že nič nebude vyhadzované, že bude tam náhradný zoznam. A moja otázka na pána ministra, kto ten náhradný zoznam bude tvoriť, kto ho tam dá, čo keď ho tam nedá, tak vyhodíme tie vakcíny. To znamená, že pokiaľ nebudeme vedieť, ako to bude, takže viete, ten náhradný zoznam, keď tam bude, kto bude zodpovedný na to, že tam bude a že tí ľudia sú schopní prísť do 10-15 minút na to zaočkovanie. Pre mňa je najväčšia chyba, je tu kopec ľudí, ktorí by sa strašne rado dalo očkovať, sú v nejakých zoznamoch, neviem kde, až niekedy na leto pomaličky a my tu budeme vyhadzovať nejaké vakcíny, lebo náhodou niekde nebol dodaný nejaký náhradný zoznam. V tom prípade pre mňa je lepšie, keď ten lekár vyjde von a na chodbe sa spýta, vážený, tunak sedíte vy na rentgen, vy na neviem čo, kto sa z vás chce dať očkovať, tak za toto by nemal dostať pokutu. Za toto by mal byť pochválený, že šetrí tú vakcínu a že ďalší a ďalší ľudia budú zaočkovaní a budeme vlastne chránenými všetci tým. My sa potrebujeme dostať na 60-70%. To znamená, že za mňa je to veľmi dôležité to dotiahnuť. Nie to nechať také, že však tam bude nejaká, alebo tam to bude. Ďalej by som chcel vás poprosiť, pán minister, aby ste nám odpovedali na jednu vec, alebo to dali návrh takého zákona, že máme tu niektoré súkromné firmy. Toto hradí štát. Tak tí ľudia budú čakať. Ja tiež budem čakať, kým na mňa príde rada, potom sa dám rád zaočkovať. Ale keby som mal tu nejakú firmu, ktorá je šikovná, dokáže si kúpiť 100 000 tých očkovacích látok, ja veľmi rád dám aj 200, aj 300, aj 500 eur na to, aby som sa ešte dal zaočkovať. A tým pádom nech všetky cibulkové idú tam. Nech všetci športovci a herci, a neviem, kto má peniaze, nech sa tam ide zaočkovať a dostane ten pas. A to musí byť záujem štátu. Náš záujem nesmie byť terorizovať obyvateľov, ale umožniť im. A keď takýto chce niekto kúpiť, zaplatiť si to, tak nebavme sa o poradí. Áno? Toto nehradí štát, tak ľudne nech ide do súkromného sanatória, tam nech sa dá zaočkovať. Štát musí mať záujem na tom, aby nás bolo čo najkračšom čase čo najviac ľudí zaočkovaných. Som pevne presvedčený, že veľmi šikovné niektoré súkromné sanatória si tie vakcíny dokážu zohnať. Áno, budú stať peniaze, ale máme tu minimálne 100 000 ľudí, možno aj 200 000 ľudí, ktorí sa radi si tú vakcínu zaplatia za vyššie peniaze. To je pomoc štátu. Lebo my potrebujeme čím najrýchlejšie sa zbaviť tejto pliagy. Takže je tu viacej otázok, ktoré ma trápi. Je to otázka týchto súkromných sanatórií alebo ambulancií, alebo nazvime to akokoľvek. Toto by sme mali umožniť čím skôr. To je vysoká potreba pre tento štát, aby sme to spustili. To je prvá vec. Druhá vec, aby sa nám nestalo to, že ten lekár alebo ten šéf toho oddelenia sa bude báť zobrať niekoho z chodby, len preto, že aby nedostal 10 000 pokutu, lebo nebude tam mať ten zoznam. Možno tam ten zoznam bude mať, ale nikto mu z toho zoznamu tam nepríde, lebo tam nikto nebude na tú poslednú polhodinu. Čo potom? Potom to vyhodíme? Nie. Potom musí mať právo ísť von a zobrať prvého z ulice. To je veľmi dôležité. Nesmieme vyhodiť ani jednu vakcínu a za tento postup nesmie byť nikto postihnutý tými 10 000. Takže vás veľmi pekne prosím, urobte to tak, aby sa tieto veci nediali. To znamená, že nech sú postihnutí, nech majú, keď tam proste niekoho pustia takto dopredu. Áno, ale v prípade, že všetko splnili, mali tam aj ten náhradný zoznam, nikto im tam neprišiel, tak tých 5 vakcín, 10 vakcín, 30 nevyhodia do koša, ale zoberú kľudne aj z ulice. To je veľmi dôležité. Nebuďme papeskejší ako papež, nekomplikujme život sami sebe a buďme normálni a používame zdravý rozum. Prepáčte, že som vás týmto obťažoval, ale potreboval som to povedať. Ďakujem.